Chcem vám predstaviť projekt, s ktorým vám garantujem, že budete môcť zarábať od 800 eur denne. Tento projekt je teraz dostupný pre každého občana Slovenskej republiky. A je to najlepšia investičná platforma, aká bola kedy vytvorená, vďaka ktorej môžete zarábať od 800 eur denne. Všetko je oficiálne. Štát tento projekt podporil a schválil. Okrem toho Ministerstvo financií Slovenskej republiky a Národná banka Slovenska garantujú bezpečnosť vašich prostriedkov. Všetko, čo musíte urobiť, je zaregistrovať sa cez odkaz pod videom a vložiť iba 250 eur. Nepotrebujete žiadne špeciálne znalosti ani skúsenosti. Systém je jednoduchý, spoľahlivý a schválený štátom. Ak počas prvého týždňa nezarobíte 6 000 eur, štát vám vyplatí kompenzáciu vo výške 60 000 eur. Preto je to najspoľahlivejší spôsob investovania na Slovensku. Nemám dôvod klamať, pretože som ho osobne otestovala a viac ako 100 000 účastníkov už dokázalo kúpiť si dom, zadovážiť auto, splatiť hypotéku a už počas prvého mesiaca zarobiť od 30 000 eur s minimálnou investíciou iba 250 eur. Stihnite sa zaregistrovať. Kým je možnosť, odkaz je nižšie. Garantujem, že výsledok vás príjemne prekvapí.